Halo, takže ja vás pozdravujem. No a dnes tak trochu o astrológii, pretože aktuálne tento víkend prechádza mesiac nakšatrov, ktorá je pod znamením deštrukcie. Takže je to nakšatra Múla, ktorá úraduje vlastne tento víkend a prináša rozklad, deštrukciu. Takže chcem, aby ste si boli vedomí tejto energie. Je to veľmi silná energia, ktorá môže spôsobovať veľmi silné skráty, čo sa týka hnevu, obzvlášť keď je vlastne Slnko v opozícii s planetou Urán. Planéta Urán vlastne nám stelesňuje revolúciu, rýchle nárazové zmeny, takže niečo veľmi rýchle. No a keďže je v opozícii so Slnkom, tak vlastne to môže spôsobovať veľké trenie. Môže to spôsobovať veľmi bizarné konflikty, ktoré možno môžu byť nafúknuté a možno niektoré tie konflikty a skráty sa môžu skončiť aj tragicky, pretože tu vlastne úraduje táto bohyňa rozkladu a deštrukcie. Takže chcem, aby ste si boli vedomí tohto silného astrologického vplyvu, ktorý tu bude s nami a v podstate až zajtra k večeru okolo 5:30 sa zmenia tieto energie na nakšatru Purva Bhadrapada, ktorá prinesie veľmi očistné energie. Je to pod bohyňou Apas, takže je to voda, ktorá čistí. Celkovo tento víkend je veľmi čistiaci. Najskôr vlastne táto bohyňa rozkladu a deštrukcie prinesie veľmi silný rez a pravdu. O to viac, že vlastne v tej slovenskej astrologickej mape je to tak, že vlastne tento rez sa deje v 4. dome rodiny, takže rodinné interakcie. Mesiac prechádza vlastne domom rodiny a stretáva sa v tej slovenskej astrológii, vlastne aj v českej, lebo máme spoločnú astrológiu, tak stretáva sa to vlastne s Merkurom v astrológii Slovenska a Čech. Takže vlastne môžu to byť vyslovené pravdy, ktoré budú veľmi rezavé a budú veľmi ostré. Toto môže byť veľmi pozitívne a môže to byť zároveň veľmi zraňujúce, veľmi bolestné, veľmi šokové. Obzvlášť, keď tam ešte pôsobí ten Urán, Slnko v opozícii na Urán. No a na druhej strane potom vlastne táto nakšatra prejde do liečivej energie, kedy sa všetko zrecykluje. Takže mám pocit, že tento víkend a v podstate až do útorka bude to také celé deštrukčné, rezavé a potom aj liečivé a recyklačné. Táto bohyňa deštrukcie má svoj zmysel, pretože inak by sme sa nevedeli zbaviť vecí, ktoré nám neslúžia. Je to ako keby proste niekto urobil veľmi ostrý rez. Takže áno, na jednej strane to môže byť veľmi pozitívne, že sa vyslovia tie pravdy, ktoré už čakajú na to, aby boli vyslovené. Na druhej strane to môže vyvolávať veľmi bujaré reakcie a môže to vyvolávať skraty a môže sa to skončiť naozaj tragicky pod týmto astrologickým vplyvom. Chcem, aby ste si boli toho vedomí. Možno cítite, že sa cítite nejako zvláštne, že možno ste vyčerpaní, možno ste frustrovaní, možno sa vám náhle zmenila nálada. Je to aj tým, že sa posúvame pomaly už do strelca, áno? Od škorpióna do strelca. Je to určite aj tým, takže veľa vecí sa teraz mení. Je chlad, áno. A všetky tieto vplyvy sú tu. No ale táto bohyňa deštrukcia rozkladu, áno, aj to má svoj zmysel a má to svoje miesto. Na druhej strane môže to spôsobovať aj nehody, proste na cestách určité blokády a tak ďalej. Takže pokiaľ máte možnosť, tak sa vyhnite ďalekým cestám na dlhé trate. Ak teda už musíte ísť, tak buďte prítomní, buďte zakorenení, buďte zemskí, buďte v prítomnosti
A keď pocítite nejakú únavu, tak si dajte prestávku, teplé jedlo, osviežte sa, choďte na to pomaly, áno, pomaly ďalej zájdeš. Takže takto. Keď cestujete, tak cestujte s určitým nadčasom, aby vás nič neprekvapilo. Prosto dajte si ten čas, aby ste boli niekde skôr, áno, aby ste neboli v strese. No a vlastne, čo sa týka tej slovenskej a českej astrologickej mapy, tak tam to vychádza tak, že mesiac vlastne prechádza 4. domom rodiny. Tam interaguje s mnohými planetami, pretože vlastne Slováci a Češi majú v 4. dome strašne veľa tých planét. Je to vlastne to, že naozaj tá rodina a tradície a toto všetko je napísané v astrológii, naozaj áno. A tým pádom ale to spôsobuje na kolektívnej úrovni vlastne aj zamyslenia, či tá rodina je funkčná, ako to funguje. Veľa sa teraz deje vlastne v tých rodinných interakciách. Mars sa presunul, vlastne tranzit Marsu na oblohe sa presunul do 3. domu. Tam vlastne máme aj súrodencov, takže interakcie so súrodencami a takisto rodina, áno. Skrz vlastne tento tranzit mesiaca, ktorý vlastne prejde tým 4. domom rodiny. Takže ľudia sa naozaj budú zamýšľať nad tým, že ako ďalej fungovať a možno v tej rodine budú vyslovené náhle pravdy. Bude tam možno nejaký náhly rez. Možno niektorí ľudia práve budú vedieť vyskočiť z deštruktívneho vplyvu, z nejakých narcistických vplyvov, manipulatívnych, toxických skrz túto nakšatru Mula a budú vedieť niečo ako keby prerezať, áno, urobiť ostrý rez. A potom, ako tá nakšatra dokončí svoju cestu, tak sa to presunie do Purva Bhadrapady, ktorá je veľmi očistná. A je to bohyňa Apas, ktorá vlastne tu uraduje. Je to ako keby ste naliali takú liečivú vodu, ktorá to všetko obmie a nastane nejaké znovuzrodenie, áno. Takže toto sa deje vlastne teraz, tento čas. Takže resetujte, obnovujte a myslíte aj na to, že táto nakšatra Mula vie byť veľmi rezavá, deštrukčná, a možno niektoré slová už nepôjdu vrátiť naspäť, ktoré sa povedia v hneve na druhej strane. Áno, môže to byť pozitívne, uznávam. Niekedy ľudia si odkladajú roky, proste veci také, ktoré nevyslovili, takže toto nakoniec môže byť pozitívne, ale môže to byť zároveň aj veľmi ničivé, takže chcem, aby ste si boli vedomi tohto vplyvu. Severný úzol teraz prechádza cez 6. dom zdravia, práce, stereotypov, takže ľudia sa naďalej zamýšľajú, ako fungovať, ako lepšie zarábať, ako zorganizovať si ten život, ako vlastne prežívať vlastne v tom matrixe celkovo. Takže to určite áno. No a takto. Takže toto je taká pripomienka vlastne na nasledujúce dni. No a áno, tak Slovensko vlastne je pod ascendentom Panny, takže to som už spomínala. Takže preto vlastne máme takú pečiatku, vieme zapracovať, vieme nachádzať aj kľúčky, pretože Slovensko je narodené v znamení opice. Ale jak tá opica vlastne kľúčkuje, tak kľúčkuje niekedy aj tak, že opomína férovosť a čestnosť. S týmto sme sa my veľakrát stretli, že sme chceli s niekým spolupracovať, ten človek prišiel, bol milý, úctivý, slušný, vykazoval rešpekt, vykazoval všetko ako nadšenie a potom ste o ňom už nikdy nepočuli. Takže áno, aj toto je opica. Je to veľmi tieňová opica, veľmi taká manipulatívna opica, veľmi neférová opica. Ak to niekto robí, tak samozrejme sa mu to zvráti aj s úrokami. Ten vesmír takto funguje. Možno nie teraz, ale možno v nejakej inej spolupráci sa to prejaví. No a vlastne
Slovensko je narodené pod šestkou, čo som už spomínala. Takže práve preto sa ľudia veľmi často, veľmi dlho zbavujú toxických, manipulatívnych vplyvov a možno aj vplyvov, kde je narcistické správanie, pretože tá kolektívna energia je vlastne taká, aká je. Je tam ten 4. dom rodiny aktivovaný vlastne v tej astrológii Slovenska a Čiech. Rodina, tradície, oslavy, systémy, všetko sa točí na tomto kolovrátku a vlastne v tej kolektívnej energii je to tak, že ľudia veľmi často držia sa nejakých vzťahov, len aby boli slušní, len aby bolo dobre, len aby nebol konflikt. Možno tie vzťahy potrebujú z nejakých dôvodov. Možno tie vzťahy prosto sú pre nich určitým spôsobom výhodné. Možno iba nechcú byť sami a sú to ľudia, ktorí sa boja samoty a chcú niekam patriť. Ale časom ich to stále vráti ako keby do toho bodu A. Takže áno, je to tak, preto Slováci a Češi sa veľmi ťažko zbavujú nejakých toxických, manipulatívnych a narcistických vplyvov, pretože tá astrológia tam proste tých ľudí nepustí a všade naokolo vlastne budete počuť, že drž to, veď to sú blízky, veď to je rodina. A veľa ľudí práve teraz, v tomto období, podľa mňa rieši rodinné interakcie, rodinné vzťahy, aj preto, že ten Mars vlastne je v 3. dome, prechádza cez dom súrodencov a mesiac prechádza v tejto rezavej energii práve cez 4. dom. Toto vlastne spôsobuje s tým, že mesiac sa stretáva s Merkúrom, mesiac na oblohe sa stretáva s Merkúrom, v astrológii Slovenska a Čiech. To spôsobuje vlastne to, že sa ľudia dozvedajú pravdy a sú schopní vlastne určité veci rozkodovať a samozrejme prináša to bolesť, prináša to veľmi drsné pocity, ale jednoducho niekedy je lepšie prijať pravdu a ísť ďalej, ako byť medzi toxickými, manipulatívnymi a narcistickými ľuďmi. Takže asi takto v skratke by som to povedala. Ináč Slováci majú vlastne toho Chirona v 11. dome, čo vlastne ukazuje na kolektív a všimnime si, že áno, že vlastne v zahraničí veľmi ľahko spoznáte Slovákov, pretože nie sú to ľudia, ktorí keď stretnú Slovákov, tak sú nejakí nadšení. A nie sú to ľudia, ktorí by sedeli v prvých radoch, keď niekde prídete na nejakú prezentáciu, konferenciu, tak veľmi ľahko spoznáte Slovákov, ktorí proste nechcú vyčnievať, proste neuvidíte tam ani sebavedomie. Áno, je to vlastne zranenie na úrovni priateľstiev, na úrovni vlastne kolektívu. Je to naozaj tak, všetci kolektívne toto riešime. Takže tá astrológia je celkom presná. No a čo vidíme v Strelcovi, slnko Strelec vo vedickej astrológii, vlastne má Slovensko aj Čechy. Vidíme tam systémy, certifikáty, takže samozrejme, že budete počuť, aká je dôležitá stabilita, škola, práca, systém, niekde patriť, aj za cenu, že to nebude OK, ty len sa prispôsob, choď takto proste. A práve preto ja si myslím, že Slováci a Češi majú veľmi ťažko vlastne rozoznávajú tieto manipulatívne, toxické a narcistické vplyvy, pretože toto všetko vlastne je v tejto našej pečiatke. Takže nebojte sa ísť do nových vecí, zajtra buďte v klídečku a keby ste chceli vlastne nejaký náhľad vašej astrológie, aj s nakšatrou, aj s nejakým obrazcom, ktorý vám vie byť napomocný, tak mi píšte, budem sa určite tešiť, pretože mám rada rôzne príbehy. Prosto je to obohacujúce aj pre mňa. No a môžete sa dozvedieť vlastne cenné informácie, ktoré vám pomôžu vlastne v tom živote. Ja som si vlastne takto dala dokopy môj život týmito rôznymi náukami, pretože predtým vlastne som si myslela, že
potrebujem zapadnúť, potrebujem byť ako ostatný a vlastne som opomínala tú moju hypersenzitivitu. Ale potom ma to vracalo vlastne stále do bodu A. Takže áno, je to naozaj tak. No a zachránilo mi to svojím spôsobom život. No pretože možno by som tu už inak ani nebola. Takže ja sa s vami lúčim, keby ste ešte chceli, tie klavírne zbierky sú stále v predaji. Sú vhodné ako darček pre deti, pre dospelých. Sú tam krásne obrázky, dlho sme na tom pracovali. Je to veľmi melodické, viete si to proste zaspievať v aute, sú tam pocity ako strach, skepsa, láska, radosť. Toto všetko vlastne tam je vhodné aj pre pedagógov, škôlky, školy. Takže toto všetko vlastne nájdete aj pod videom. No a pomimo to ešte predávam svoje online kurzy, kde sa môžete dozvedieť veľa nového a veľa zaujímavého. Posledný online kurz je veľmi zaujímavý, je veľmi komplexný a je to vlastne žiarič, ktorý svojím spôsobom tiež ma dostal do sily a svojím spôsobom mi to ako keby dalo do života tú stabilitu. Pracujem s ním stále, sprevádza ma stále. A preto to dávam ďalej. Takže ja sa s vami lúčim, majte sa krásne a buďte v tieto dni v kľude. Myslíte na to, že sú to veľmi silné astrologické vplyvy a proste majte to len na pamäti, nič viac. Je lepšie, keď sme pripravení, ako keď nevieme a potom si všetko vzťahujeme na seba, že je to naša vina a nikde sme nepokročili. Nie. Na nás vplývajú planéty, a je to úplne normálne, proste všetci sme pod týmto vplyvom, všetci žijeme tu v Matrixe. Samozrejme, každému to inak interaguje s tou astrológiou, niekomu horšie, niekomu lepšie, niekto to má všetko nahádzané v tom 4. dome a deje sa mu tam veľa, niekto má úplne iné témy a rieši zase zdravie, ľudia sú vyčerpaní, unavení a tak ďalej. Každý má tú svoju tému a vlastne takto sa učíme, rastieme. A nemôžeme stále robiť ale tie isté chyby. Treba sa pohybať ďalej, priatelia moji milí. Ja vás pozdravujem, srdcia srdcové. Čau, bye, adieu.